Čo ti jebe, to bolo náročné ako kokot dneska. Ako nechcel by som zase vyťahovať tú tému, ale no vy ste povedali, že by ste radšej niekoho vyšvácali do zadku, nejakého chalana, takže ako... No tak ja radšej, hej. No tak vždy lepšie je vyšvácať, nechať sa vymrdať, jak skurvená buzna posledná. Takže ty hovoríš, že keď sa ja nechám od chalana vytrasať do ryti, tak som ja buzerant, hej? Však aj keď niekto vytrtká mŕtvolu, nie? Že má nejakú uchylku skúrenú, však sú bukvičáci, sú nekrofili, sú zoofili a sú títo idioti všetci, nie? Čo ti jebe? Chápeš, keď ťa niekto vyšváca, tak si len skurvená chápeš? Keď ťa niekto vyšváca, tak si len skurvená obeť a nemusíš byť buzerant. Ja by som sa nechal znásilniť, chápeš? Ale ty by si bol, počúvaj, že ty si... Ty kokotko skurvený, ty normálne pred parkom, v kukle by si stál, mladý žolík by išiel okolo, ty by si normálne švácal po hlave a vyšvácal by si ho do zadku, ty idiot. To je horšie, chápeš? Musel by si vybrať, čo by si vybral, Redy? Však švácové, to je dieranie, to je to isté. No však vidíš. Hej, tak ako pre teba možno hej no, pre teba to je možno to isté ako. Do chlpatej rite pchať cicinu ako no. To ako môže len Lukáš a Žolík, som nevidel, že aj ty Redy, ale pohode, mal som ťa rád, kámo, bol si môj kamarád, už ťa mám piči. Ja neviem, ťa smieť, alebo si honíš cicinu teraz na tom, čo vyprávaš, vieš? To je na to najhoršie. Že tam ako ty už zaliezaš do tých kútov, kde už ti to robí dobre, vieš? Nie je teplo. Musíš do sprchy Lukáš, že som. Však ako, ti hovorím, že nejaj pustené ventrilo, či kde sme to piči. Tam keby máte skryté kamery teraz, tak tam sa ako dejú jebí ináč, no. My obidve chceme švácať, ale raz neprídeš ty. Fuj, ty skurvený kokot, ty si normálne pchal cicinu do zadku. Chlapovi. Tak radšej ako ty kokot Ty by si sa nechal škrtiť normálne, a švácať na ty. No. Však ako pohodičke, ja sa nebudem ojebávať ako no. Chat, napíšte. Chceli by ste sa nechať, nie že chceli. Proste buď by ste dostali cikulov do zadku, alebo by si dali cikulu do zadku chalanovi, povedzte chat. To daj stropul. No, počkaj, hej? No to daj stropul, to som zvedavý teda. Všetci chcú švácať, ty kokot. No. Len ty si buzerant. Ty si buzerant. Nie, to všetci, my tu máme buzerantov v čete. My tu máme iba bukvičákov. Ja sa páčim chalanom asi, že ja to chápem. Pozri, koľko je buzerantov, 500 už. Idem napísať Klaudii SMS-ku, že mám buzeranta. To fakt? Ja viem, kde Žolo býva, tak drž piču, lebo ťa prídem vyšvácať. Nie, práve že prídi, choď k nemu, ako tam budeš mať pohodičku, no, dneska. Popúka, chápeš, on ťa bude švácať, ešte bude aj masáž popri tom dávať, lopatky ti bude mačkať. Plieskať po zadku ťa bude tak. To by sa ti líbilo, ty kurva, co? Už by sme sa to nemuseli ako baviť, že? No, ako už by sme sa nemuseli fakt. Už by sme fakt. to mohli nechať. No. Tak sa majte, že dobrú noc. Pa! Bukvičáci, pozdravte ich. Čaute. Čaute. Ty jediný si ich zdravil, ale nie, čaute. Počká, chat.